Včera mi minister Taraba povedal jedno šialené číslo na mimovládne organizácie, ktoré bolo v desiatkách miliónov eur, kedy určitá skupina ľudí v tejto spoločnosti sa naučila žiť z peňazí na tzv. Tretí sektor. Ja by som chcel povedať, že my nevylučujeme, že upravíme ten zákon tak, aby sa to nedotýkalo cirkevných organizácií. Ale ak v treťom sektore sa vytvárajú podmienky na politickú činnosť, tak nie len my na Slovensku, ale aj v iných štátoch chceme mať jasno, kto tých ľudí platí. Máme tu politických kriklúňov ako mesežníkov, ktorý je evidentne, že by si svojimi rukami nezarobil aj na chleba a stále sa politicky vyjadruje. A máme tu rôzne nadácie, ktoré za záhadných okolností sa vždy v správny čas vyjadrujú politicky a platia kampane. O to, čo nám ide, a my ako politické strany to musíme robiť, je, že aby bolo transparentné, kto koho financuje. Aj prezidentské voľby ukázali diery v tom, že nie je dobre nastavený zákon kontroly pri prezidentskej kampani, ale aj pri politických stranách. My musíme vždy zverejňovať každého darcu, každú zmluvu mať na internete. Takým príkladom, kedy by ste sa ako novinári mali pýtať možno aj stranu demokratov pána Naďa, je, že ak by SNS zanedbávala zverejňovať svojich dlžníkov alebo nezverejňovala zmluvy o pôžičke, nás by ste roztrhali. Takže pýtam sa, prečo by mimovládne organizácie, ktoré dostávajú obrovské peniaze, nielen zo Slovenska, tie nám nevadia, pretože tie sa dajú účtovne dohľadať, ale ktoré tu prichádzajú zo zahraničia a tvária sa, že sú nadstranické a politické. Nehovoriac o rôznych inštitúciách, ktoré vytvárajú tí istí oligarchovia. No a dostávame sa do fázy, že šéfredaktori niektorých médií sa už ani netajá, že robia politiku. Človek, keď vidí statusy Bardího alebo vidí vyjadrenia denníka N, starého pána Šimečku, tak jednoducho toto už nie sú médiá, ktoré majú nadhľad. A je zrejme, že mnohí ľudia, ktorí s nimi spolupracujú, a my to vidíme aj na kultúre, majú záhadné financovanie. Takže ak chcú robiť politiku a nie verejnoprospešnú činnosť, tak nech sa zaregistrujú v niektorej politickej strane. Ale ak my ako politická strana máme súťažiť s niekým, kto má ešte aj x miliónov zo zahraničia na to, aby nás kritizoval, aby kritizoval vládu, tak chceme vedieť, kto je náš super. A vyprosíme si od každého štátu, ak sem posiela peniaze cez ambasádu a máme vážne indície o finančných tokoch niektorých zástupcov iných štátov na území Slovenska k týmto organizáciám, vyprosíme si, ak potom zasahujú do politiky. Takže Slovenská národná strana dala do podateľne návrh zákona, ktorého detaily vám ozrejmí pán Huliak, ktorý bude ešte pripomienkovaný, ale ja nepochybujem o tom, že v koalícii nájdeme podporu, aby sme konečne robili poriadok s mimovládkami. Jediné, čo chceme, nech zverejnia, kto ich platí, koľko dostávajú peňazí a potom možno aj vám, niektorým ľuďom sa otvoria oči, ak budete vidieť, kto dostáva z akého štátu, aké peniaze a aký je vlastne cieľ. Ono vždy, ten cieľ aj v politike je boj o moc. A títo ľudia sú platení na to, aby zosmiešňovali vládu, aby nie kritizovali, ale aby pomáhali našim politickým súperom, ako je Progresívne Slovensko, ktoré dnes evidentne je lídrom. Dôkazom tej prepojenosti je aj kandidátka Odora, ktorý je dnes lídrom do Bruselu. Progresívna Slovenska. Počúvali sme tu mesiace, aký je nezávislý, aký je odborník a ukazuje sa, že tak ako prezidentka Čaputová z mimovládnej organizácie pochádza mnoho ľudí z prezidentskej kancelárie, ktorí, chvála Bohu, odchádzajú a treba s nimi robiť poriadok. Takže my z tohto zákona neustúpime a verím, že nás Smer aj Hlas podporí v tom, aby tieto treťosektorové inštitúcie boli označované ako spolupracujúce osoby so zahraničím a ešte stále sme neustúpili ani z varianty, že ich budeme označovať ako zahraničných agentov. Ďakujem, nech sa páči, pán Huliak. Vážené dámy, vážení páni,
Momentálne prebieha burlivá rozpráva v pléne Národnej rady ohľadom mimovládnych organizácií, ktorú my nevieme pochopiť. My nechceme zakázať mimovládne organizácie, my nechceme obmedziť ich činnosť, my nechceme nič, čo súvisí s ich prospešnou činnosťou a nehádžeme ich do jedného vreca, všetky mimovládky. My chceme len stransparentniť tok finančných prostriedkov a preukázať to, odkiaľ tie finančné prostriedky sú a akým spôsobom sú používané. Boli sme svedkami toho, koľko razy cez mimovládne organizácie, ako bola ovplyvňovaná verejná mienka. A ako povedal pán predseda Danko, chceme vedieť, koho máme na druhej strane, akými financiami disponuje, na čo dané financie sú používané v mimovládnom sektore. A toto si myslím, že malo by byť alfa omega pre všetky mimovládne organizácie aj v rámci kontroly občanov ako takých, pretože mnoho verejných zdrojov na tieto mimovládne organizácie ide aj z našich vreciek a proste vyúčtovanie posledného a toho koncoročného zámeru financií týchto mimovládok nie je absolútne jasný. Nechápem ešte jednu vec, keď dneska sa pridržiavame legislatívy Európskej únie, za vzor nám dávajú Ameriku vo všetkom, čo robí. Jednoducho tento zákon v Amerike platný je, tento zákon je platný v Číne, v Indii, dokonca v Izraeli, ešte dokonca aj v Rusku. Koľko razy sme boli obvinení, že sme ruskí agenti, že sme tu Putinovi trolovia. Práve preto sme k takémuto zákonu pristúpili, aby každý obnos peňazí nad 5 000 eur v kumulatíve mimovládnej organizácii musel byť vyúčtovaný, musel byť preukázaný a daná mimovládna organizácia jednoznačne bude musieť zlegitimizovať všetky príjmové zdroje. Pretože napísať koncoročnú správu bez toho, aby bolo uvedené, na čo boli finančné prostriedky použité, je troška, by som povedal, také nekalé aj v rámci tohto všetkého. Vieme veľmi dobre, ako nám z rezortov Ministerstva životného prostredia, Ministerstva kultúry odchádzali prostredníctvom mimovládnych organizácií stovky milióny eur a kde všade boli použité, dokonca nám z toho vyrástol jeden silný politický prúd, na ktorý sme sa všetci zložili. Vieme veľmi dobre, že tí trolovia, ktorí boli na internetoch, ktorí sú platení cez počítačové siete, tým spôsobom aby hejtovali vládnu koalíciu, médiá, ktoré tu boli, všetky tieto finančné zdroje tých pokutných redaktorov a všetkých, ktorí boli zameraní proti istému druhu obyvateľov Slovenska, jednoznačne boli platené z takýchto peňazí. Čiže na jednej strane je tu záujem o transparentnosť, na druhej strane je deklarované, že ich chceme zničiť. Tak potom mi z toho vychádza len jedna vec, že mnohé boli založené len a len za týmto jedným účelom a tej transparentnosti sa všeobecne vyhýbajú. Tak bohužiaľ, išli sme s týmto do tejto vlády naplňať vládny program, išli sme s tým, že jednoducho prenášame myšlienky toho, za čo nás tí ľudia volili, priamo sem do parlamentu a myslím si, že sa nemáme za čo hanbiť a je to vidno aj na tých atakoch Slovenskej národnej strany a klubu poslancov za Slovenskú národnú stranu, či už v oblasti kultúry, v oblasti životného prostredia a pevne verím, že nám budete držať palce naplňať tento cieľ ďalej. Ďakujem. Nech sa páči, pán Lučanský. Dobrý deň, ja len v krátkosti ako predkladateľ. Aktuálne prebehli rokovania na úrade vlády s tým, že prebieha komunikácia aj s ministerstvom vnútra, ktoré dá stanovisko ohľadom ďalšieho procesu, s tým, že prebehlo rokovanie aj so zastupcami mimovládnych organizácií, kde vlastne vyjadrili svoj názor, ale aktuálne znenie zákona, ako je, nestiahneme a ďalej budeme rokovať s koaličnými partnermi. Ďakujem.